Hej, ľudia, Jablko, počúvate Unicorn Space Show, podcast servera Space Unicorn SK, ktorý sa zoberá všetky moc sci-fi po fantasy a všetko, čo sa medzi ne vôjde. V tejto epizóde sa snažíme spomenúť si na Total Recall na stránke spaceunicorn.sk Môžete nájsť veľmi podrobnú recenziu, a je to už pár týždňov, čo ten nový Total Recall vyšiel. My sme však chceli dať do pozornosti ten starý, bizarne trhlý film s Arnim Schwarzenburger Bratwusterom a urgovať vás k tomu, aby ste si ho pozreli, aby ste ho nezavrhli štýlom a určite z neho hovorí nostalgia, keď ho niekto chváli. Pretože nie, ten film stojí za to. To bola pôvodná idea, avšak celé sa na to trošku zvrhlo a väčšinu času trávime rozoberaním všetkých možných spôsobov, ktorými nás ten nový film sklamal a zlým napodobňovaním Arnolda Frankenfurtera. Ak je toto niečo, čo by vás zaujímalo, tak počúvajte ďalej, počúvajte Recalling Recall s jablkom a Karidžom. poslednej dobe je nejaký blbý trend, že začali remakeovať všetky filmy, ktoré mám rád z mojho detstva. Všetky tvoje obľúbené filmy so Schwarzeneggerom? Hej, Barbara Conan, Predatory a teraz Total Recall, čo sme videli celkom nedávno. Povedz nám niečo o tom novom Total Recall. Natočil ho Len Wiseman, ktorý je zodpovedný za Underworld Quadrilógiu alebo koľko je tých filmov. A hlavnú úlohu hrá Colin Farrell. V tom starom je to... Arnold Schwarzenegger a ah. režiroval to blúdny holandian Paul Verhoeven. A v oboch filmoch je hlavný hrdina, sa volá Douglas Quaid. Je to taký obyčajný robotník, ktorý je sklamaný monotónnosťou obyčajnej existencie a stále sníva o, o niečom viac, dúfa v niečo viac. A v tom novom filme iba tak blbok pozerá z okna a rozmýšľa nad niečím viac v tom starom a vyslovene sen ísť na Mars. what I do, the kissing, the hugging with her, I'm more interested in what's going on on Mars. A v oboch uh, existuje spoločnosť Recall, ktorá dokáže implantovať spomienky. Čiže ak človek chce, chce život tajného agenta, tak si môže nechať implantovať spomienku tajného agenta a potom celý život bude chodiť s tým, že jej, bol som tajný agent. A teraz už som není. O. o. Quaidu a nechá sa prebehnúť procedúrou, ale niečo sa tam pokašle a vtedy zistí, že možno nie je len tak obyčajný robotník a vtedy sa rozbieha ten príbeh. Avšak v starom filme to bolo tak, že si nevedel od začiatku, či je to pravda, alebo či je to rikov. A v tomto druhom filme je to už viac menej jasné, tak po tej polovici filmu. To je to zaujímavé na tom starom filme, že nevieš ani, ani po tom, čo ho celý zliadneš, nemusíš vedieť, či to, je, či to je realita, alebo či to je celý iba spomienka, či sa to celodoráva v jeho mysli. Ale tak si myslím, že obidva filmy stojí za to vidieť. Ten nový už len kvôli tomu, ako pekne vyzerá. A ten sam, starý kvôli tomu, aký dobrý film sporej. to je. A ten starý kvotum, aké to klasika, ak sa na to dobre pozerá, aké to zábavné, je to no, zábavný film. V hey, mojom prípade to nehovorím z hľadiska nostalgie, pretože ja som ho videl až po tom, čo som videl nový film a jednoznačne oveľa zábavnejší má strašnú kopu zaujímavých nápadov a neskutočne prekvapivých scén a, a, a scén, ktoré ešte aj v dnešnej dobe napriek tým pochabým špeciálnym efektom fungujú. Ja si myslím, že keby som ho videl ako malý chlapec, tak by som bol poznačený dokonca tých. No a mnohé vyznievajú strašne brutálne starý film je Erkovi, čiže u nás od 18 rokov a nový film je od 12 rokov, čiže pre decka. A ani kvapka krvi tam nepadne. Ani kvapka krvi Čiže ne... presný opak toho, čo sa deje v starom, starom toto recall. len sa tam v roboti, aby sa náhodou niekomu nič nestalo. Kdežto v starom filme Schwarzenegger trhá ruky a ničí všetko, čo, čo vidí a šli strejka krv. A je to, je to neskutočne brutálny film, ale zároveň taký tak zvláštne nadnesený. Tak, taký, veľa, tak brutálny. Čo tomu, tomu novému strašne chýba, ten sa berie veľmi, veľmi seriózne. Hej, a humoru je tam úplne, že minimum. O ja si myslím, že jednoznačne, ak ste nevideli starý, starý Toto Recall, bežte si ho požičať, obed, kúpiť čokoľvek, pozrite si ho, beta, neskutočne, Alebo neskutočne, legálne. Neskutočne, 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 neskutočne zábavný, zábavný, zábavný film.

čo je taký hlavný rozdiel medzi týmito dvoma filmami, alebo v tom deji, je, že jeden sa odohráva na Marse a druhý sa tam neodohráva, a odohráva sa len na Zemi. Z chemickým útokom na Zemi zostalo iba Britské impérium a tzv. kolónia, ktorá v prvej scéne bola taká svetiaca mapka, kde bolo jasne vidieť, že to je Austrália. Avšak, keď tu Austráliu ukázali, bola plná Aziatov. Vyzeralo to presne ako Blade Runner. <laughs> Všetko, nevidel som tam žiadny austrálsky prízvuk ani nič. Ale pritom tam boli české nápisy. Ej, hey, to Vítame boli nápisy, nápisy, v mnohých jazykoch. Čeština bola jeden z nich. Neviem, prečo. Nik nik nikdy to nie Slovenčina. Prečo to nikdy nie Slovenčina? <laughs> Ale každopádne, že zostalo, zostalo britská, britská, federácia a, a, Austrália znamená, že asi po apokalyptickom zúčtovaní budú ľudia hodnotení na základe ich hey. prízvuku. A počas tejto apokalypsy sa im podarilo vystavať obrovský tunel medzi týmito dvoma krajinami. Pričom, pričom v Austrálii bývajú len robotníci a v tej britskej kolónii býva len šlachta. Nie, nie, ale no to, to, no to nie je tak. Oni v tej, v tej kolónii pracujú. Tí robotníci bývajú aj v tej britskej kolónii a, a každý, každý deň, každé ráno sa prevážajú cez stred Zeme ha, výťahom. Ha, ha, ha. To je, majú výťah, ktorý sa volá do Fall a doslova ide okolo jadra Zeme. Za asi 17 minút prebehne cez celú planetu. Ale treba povedať, že tento výťah vyzerá dosť efektívne a celkom pekne animovaný a nadizajnovaný. vyzerá, neviem či vyzerá efektívne, neviem, a ako efektívne bolo prevrtať celú planetu krížom, krážom a postaviť výťah, ktorý ide nejakých 30 tisíc km za hodinu rýchlosťou. Však je tento film pokračovanie filmu Jadro. Vo filme Jadro, ale nebolo naznačené, že je to kurva veľký problém prevrtať to cez zem. Když sa v tomto filme, a prevrtať to cez zem, poďme sa vozniť. Ale keď by to spravili, tak tam rovno výťah postávali. Á, jasné. Čo treba povedať, že, vedie k zaujímavým scénám, možno najzaujímavejšiemu fajtu v neskôršej časti filmu, kde je vo vzduchu a tak. Čo mňa zaujalo, že... gravitácii, vlastne, keď idú okolo, okolo zemského jadra, prevracia sa gravitácia tak začnú poletovať veci. Očividne ľudia, či tam nosia knižky a kávy a podobné somariny, ich nenapadne pripútať si ich, lebo vidíme, je tam scéna, kde poletuje všetko okolo nich, káva im leto do a čo ja viem čo. Ale tak vyzerá to pekne, to je myslím, že hlavný dôvod, prečo to tam je. Či si si jednu blbosť, čo sa tam deje? Jednu blbosť, čo sa tam deje. <laughs> OK, povedz mm. mi viac o tej tvojej blbosti. Poviem ti moje, moju obľúbenú blbosť. Ten tunel spája dve miesta na planéte, ktoré sú na opačnej strane. A keď nastúpia Austrálii ráno, tak odrazuje ráno aj v Británii. Prečo? <coughs> Pretože chemický útok na začiatku filmu zničil všetky ročné obdobia a zostali iba Blade Runner. <laughs> A, áno, a oni, keď nastúpia ráno, teoreticky by mali prísť večer na druhej strane, keď to trvá iba pár minút. Avšak tu je taká konštantná medzi deň, kedy stále prší a je zamračené. Prečo v tom filme stále prší? Lebo je to Blade Runner. Niekto videl Blade Runner a chcel spraviť podobný film. A to je iba jeden z mnohých odkazov, ktorý tento film má na iné veci. Napríklad strašná kopa vecí vyzerá ako vystrenutých z nejakých hier alebo iných filmov. Celá tá kolónia... Celý, celý ten film má štruktúru ako veľká videohra. Celá tá kolónia vyzerá presne ako šangajská oblasť z Deus Exu, kde je tam niečo, čo je veľmi podobné Gravity Gunu z Half-Life 2. Design robotov je dosť ako z Mass Effectu. Niektoré naháňajúce scény vyzerajú úplne ako z Uncharted. Kde, kde kamera to sníma z boku a vyzerá to ako plošinovka. Ale okrem spomínaného výťahu sa tu nachádza aj veľmi zaujímavý kúsok technológie, je to telefón, ktorý je zabudovaný do ruky. Vyzerá to pekne, ale no, má, má to kopu výhod. Napríklad predstav si, že chceš napísať sms a práve si si limitoval iba na jednu ruku. <laughs> Máš na ľavej ruke telefón, snažíš alebo alebo druhý, druhá možnosť, sedíš na záchode a vytieraš si zadok a zavoláš mame. Má to, Čau má to. My, čo robíš? Á, akurát som na záchode. Ja. <laughs> ale ale vyzerá to pekne, keď ti svieti a Môžeš si ju priložiť na ociakú sklennú plochu a zobrazovať si nejaké informácie v obchode alebo ja neviem čo. To, keď si nekým chceš a to aby si nosil sklenené tabule so sebou. <laughs> alebo chodil zásadne okolo telefónnych búdok. Tá využiteľnosť je veľmi pochybná. Ďalšia vec, čo sa mne osobne teda páčila, bol spomínaný Gravity Gun, ktorý sa úplne strašne moc podobá ako z Half-Life. A celkom mám pocit, že tento film je len obrovská spleť akčných scén, ktoré sú pozliepané pár dialogmi, aby sa nepovedalo, že tam nie je dej. Je to taká ako keby obrovská kopa inšpirácie, ako keby Len Wiseman videl všetky hry a filmy a hovoril, toto je pekné, toto tam dám, toto vyzerá dobre, toto do tam dám. A nie len odkazy na iné filmy a francízy, ale odkazy na samotný tohoto Rico, je tam strašná kopa centra vyslovene kopíruje to, čo sa stalo v tom starom filme. Celý dej je prakticky totožný. No jeho vyznenie je trošku iné nakoniec. I stoje, to je, to, je, to je jedna z vecí, kde tento film robí všetko to, čo robil ten starý film, ale menej zaujímavo. Starý je prekvapivý, má zaujímavé myšlienky, tento nový je iba taká akčná jazda, ktorá sa snaží spraviť všetko, čo spravil ten predošlý. Ale páčilo sa mi, že tam bola trojňadrová prostitútka. To si ti páčilo? mi strašne páčilo. A hej, mala tri pádne dôvody, prečo by si mala páčiť, ale to je jedna z tých vecí, kde v starom filme, v <laughs> starom filme um, bola celá tá, celý ten subplot s tými mutantmi a ona bola jedným z nich a to je to, že má tri boobs je jej mutácia. V tomto novom Bude. filme sa, sa iba, iba vyšla do obrazu, roztvorila svoju, neviem čo to mala na sebe a boobs. A to, to, bolo celé, tá scéna tam bola vyslovene len kvôli tomu, lebo sa ocitla v starom filme a museli ju skopírovať. tom starom mal aspoň nejakú, nejakú, nejakú realitu za sebou. Podobne ako aj niektoré hlášky, ktoré boli v starom filme použité trošku ináč a zábavnejšie ako teda v tom novom. Hlášky, ktoré, ktoré boli v tom starom filme. V tom, v tom novom sa ani nedá moc o hláškach hovoriť, ale tie klasické švarcenegrovské hlášky. S dokonalým prízvukom. Ah, oh, forgot something. Considerate the divorce. Uh, Considerate no. divorce. In uh, asi najlepší hlášok Gamer. No. <laughs> Potom ako odstrelí svoju manželku do hlavy. <laughs> Nečakali, a úplne nezerie sa s tým vôbec. V starom filme sa s tým sa absolútne zničil, neserie, tam ničia všetko čo, čo, čo vidia, dejujú sa tam veci, Schwarzenegger trhá ruky a demoluje všetko čo vidí. Hlavný plán hlavného nepriateľa v starom filme je, že chce vysať z Marsu vzduch. No, on chce hlavne zabiť tých mutantov a chce ovládnuť Mars sám pre seba chce zabiť mutantov tým, že vysaje vzduch z Marsu. Čo, čo je, už keď to takto počuje, že je to stokrát zaujímavejšie ako čokoľvek, čo sa odohráva v tom novom filme. No v novom je to vlastne iba obyčajná invázia na Blade Runnerovský kontinent obyčajná invázia, a neviem vlastne, akým spôsobom by táto invázia prebiehala. A veľmi stupidná invázia, pretože roboti, ktorí vlastne prežijú v nejakom biohazardovom prostredí, by mohli kľudne obleteť celú planetu a nemusia na to využiť sprostý výťah, ktorý... 5 robotov na jednu jazdu jazdu postupne vozí. Čo je ešte zaujímavé, v tom novom filme bolo jasne povedané, normálne tí ľudia v tej kolónii pozerali televízne správy a tam bolo povedané, že hej ľudia, chystá sa invázia, idú vás invadovať. V, tom, tom momente všetci si mohli povedať, počkaj, ide invazia cez tento jeden výťah, poďme ho zničiť. V momente, keby sme Ale mohli to spraviť na všetku filmu a mohol by, mohol byť pokoj. A inak celkovo ten, ten, plán, čo vlastne, aký bol vlastne plán s Quaidom? Prečo? No, Quaid bol v tomto novom, ale vlastne aj v starom ako figurka, ktorá, pomocou ktorej sa chceli dostať do tajnej teroristickej, kvázi teroristickej organizácie. Rebelskej. Rebels. No, chcel, chcel sa, potrebovali takého, vytvorili akého si double agenta, dopravili ho k tým rebelom a použili ho na to, aby, nás, aby vystupovali vodcu rebelov. V tom novom aj v starom filme. Až na to, že v starom filme jednoznačne povedali, že Quato, ten hlavný vodca, má nejaké psychické schopnosti. Psychické schopnosti, ďaká ktorým by odhalil, keby niekto sa tvári že sa chce, že chce infiltrovať ich zákonu. Takže potrebovali poslať pričo, niekoho, má... vlastne zistíme, že Kváto je mutant. Ktorý dokáže nejakým spôsobom vycítiť Proste oni potrebovali poslať niekoho s vygumovaným mozgom, kde by nebude sa možné... K nemu, tak, aby hey. o tom nevedel. Ale také, nič takéto sa ne, nevyskytuje v tom novom filme. Nechápem celkom dôvod, prečo by potrebovali vygumovať mozog Kolinovi Ferelovi, aby sa dostal. Mohli od siakého obyčajného random agenta povedať, aby hej, tvár sa ako niekto, kto chce pomôcť rebelom a dostan sa. T v tom novom filme to nedáva zmysel. Pričom je dosť stupidné, že mu do hlavy ešte impl implantovali s, uh, weak point, nejaké slabé miesto tých robotov, ak si si To je až zaujímavé, že človek, ktorý doslova vyrába robotov a jeho existencia mu nestačí a hľadá niečo viac. To, v tej budúcnosti to budú mať ľudia ťažké. Bolo v tomto filme niečo, čo sa tebe páčilo viac ako v tom starom? Je v niečom lepší ako ten starý film? No rozhodne je krajší. Krajšie no, vyzerá, je pekne natočený, pekné efektíky má, určite bol drahý a určite si na ňom dalo veľa umelcov záležať. Ak ste videli Star Trek, tak bola tam taká vec, ktorá vám padne do očí a boli to všetky tie nádherné lens flary. Lenže v starom Star, teda v star Treku od Ab Abramsa mali dôvod. Že tie ukazovali, že áno, ten nový Star Trek je nový, vypolírovaný, ale v tomto filme je tých lensfler až veľa na mieste, kde nemusia byť. Oni sú tam non-stop, to není, že sú tam je až veľa. To je prvá vec, čo som si ja na tom filme. Normálne ma to distraktovalo. Ja osobne mám pocit, že mám práve teraz vlačo z rohovkou, pretože mám vlačo vypálené z toho filmu do mozgu. But is it real? Or is it recall? Ale film má peknú kameru, dobrú režiu a um... je, je strašne svížný a človek sa pri ňom vlastne nenudí. A keď, keď človek nepremýšľa nad tým, čo sa deje, tak môže byť aj zábavný. Nenudíš sa pri tom, ale potom, hodinu po tom, čo si ho videl, si ho dokopy takmer ani nepamätáš. My sme tri týždne zbierali poznámky na tento podcast. <laughs> ale čo sa mi napríklad páčilo, bolo, že mal zaujímavú hudbu. Bola to síce taká viac menej generická, ale mne sa páčilo, že to zapasovalo do toho. Ktorá znela presne, zase raz presne ako hudba z Deus Exu, z toho nového Ej, Deus Exu. To bolo... Kombinácia elektroniky a nejakej filharmonie a bla bla. To ako, to ako vyzerala tá kolónia, to aká hudba tam znela, mne to stále kričalo v hlave Deus Ex, Deus Ex. Toto je kus hudby zo soundtracku k novému Total Recall. <totipenie> Toto je kus hudby zo soundtracku Deus Ex Human Revolution. Inšpirácia, myslím, v celku zjavná. A toto je Dancing Queen od ABBA. Že Hovoríš, že akcia bola, bola kvalitne akcia spracovaná bola v tomto filme. Akcia bola akčná. Oba tieto filmy sú, sú akčné filmy. A čo mne je tak trocha ľúto je, že ten, ten samotný koncept, to zamyslenie sa nad tým, že čo je skutočnosť, čo je spomienka, alebo samotný nápad, že strata, strata mysle, strata pamäti kompletne môže zmeniť tvoj život a ako to potom na teba pôsobí, v oboch týchto filmoch to nie je spracované do nejakej extrémnej hĺbky. Je to iba použité ako na roz, rozkopnutie, toho príbehu a potom sú to Čo je, čo je na trochu to za zabudne. Už to prestane zaujímať. A skôr si iba užíva tú zábavu z toho filmu. Keby v Hollywoode nedejbo o peniaze pri tých prerábkach, tak toto je niečo, na čo sa mohli zamerať, keď sa rozhodli ho prerábať. Ísť hlbšie do, do toho, konceptu do straty, straty mysle alebo výmeny, zámeny osobností. Ale oni namiesto toho spravili iba typický akčný film. Ale ak máte niečo naozaj potešilo na tom novom filme, je... Kate Beckinsale. <laughs> Áno, aj, ale bolo obsadenie hlavného zápora Kako Hagna, ktorou hrá väčší herec vedľajších rolí Brian Cranston. Mr. White. Mr. Walter White, ktorý je ináč perfektný herec, ale vždycky je iba vo vedľajšej role. Ak ste nevideli Breaking Bad, tak si dajte facku a choďte to pozerať. Tá, Breaking Bad, som. Awesome. na starom filme bolo napríklad, že sa vôbec nebral vážne. A ani Paul Warhoven nebral vážne a podľa mňa si aj neskôr producenti uvedomili, že si z nich robí viac menej srandu. A potom mu zakázali, robiť filmy A teda všetky prerábajú Zober Robocop. napríklad Robocop, tento film vyzerajú úplne rovnako. A všetky... Sú to nejaké také dystopické svety. Všetky sú buď už prerobené, alebo sa prerábajú. Neviem, to je podľa mňa to, čo spravilo takým nadčasovým tento film, že je to síce akčný krvák, ktorý sa neberie vážne a vďaka tomu je zábavne ako hová. Scéna, kde Schwarzenegger otrne hlavnému <laughs> nepratilovi ruky a hodí mu ich, že zabudol si si niečo. Hej, fokáč samte, Si to páty Ja. Ja som tak rozmýšľal nad tým, že prečo, akým spôsobom, ako, ako je možné, že Arnold Schwarzenegger mal kariéru, ako je možné, že on bol akceptovaný ako herec. No. A keď som pozrel toto to, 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 rýko, tak som si to uvedomil, že je to že neskutočná sledovať ho a tie hlášky, ktoré háčia, a ten prízvuk, ako... To, ja, ja si myslím, že je nemožné pozerať film s ním v originále a nesnažiť sa napodobňovať jeho Ja jeho, som toho prednes. názoru, že Schwarzenegger, aj napriek tomu, že je proste strašne zlý herec, má aspoň to charizma. Proste. Dobre Oma, sa, sa na neho pozera v tom, čo robí. Aj keď je to väčšinou strašná blbosť. A <laughs> keď už si spomínal tú, tú akciu, z akčného hľadiska jednoznačne najlepšia, film, najlepšia vec na tomto filme je Kate Beckinsale, ktorá, ktorá neskutočne koperí. Ona, ona, mi prípada, ako keby hrala takú, takú verziu Terminátora. Ona ničí všetko, čo je, čo je v dohľadne a proste stále je nasraná, stále má jednoznačne jasný plán, ktorý je zlikvidovať Douglasa Queda. A čo sa mi páči na Kate Beckinsale v tomto filme, okrem všetkého, je, že na rozdiel od iných uh, ženských hrdiniek v akčných filmoch, vyzerá, že naozaj by ti nakopala prdel. No no no, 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 replayová. Ripleyová, ale to je, to hovoríme čo, 30 rokov dozadu. Vyslovene, keď som pozeral Mission Impossible posledný, Ghost Protocol, a bol tam fight, kde dve tie hlavné ženské išli proti sebe. A je to skvelý film aj všetko, ale toto naozaj nevyzerá, ako keby sa naozaj mlátili. Alebo, alebo aj Anne Hathaway z nového Batmana. Mne sa nám strašne páčila ako postava hot aj všetko, aj výborne zahrané, ale, ale všetky tie fight scény, kde reálne bola ona... Kate Beckinsale by nakopala prdel. Tak, tak to je určite. vyumývala by s podľa. Po troch Underworldoch si asi zvykla ako ko kopať prdel. Fílovo. <laughs> Kate modro. Čo ešte stojí za zmienku je, že si zožente buď Blu-ray alebo DVD starého, starého Total Recall pustite si komentár k tomuto filmu. <laughs> pozrite si film a potom sa pozrite znova s komentárom, lebo je to komentár Pola Verhovená a Schwarzeneggera, obaja majú prízvuk. Väčšinou sa v komentároch hovoria nejaké také tie pikošky zo zákulisia, lenže Verhovená a Schwarzenegger doslovia, doslova hovoria, čo sa práve deje na obrazovke. A... Oh, I'm using this man as a shield oh. and now I'm throwing this man down the elevator. Because hey. this is the thing to do, you use ah. him as a shield. Watch this with the sweat running down, and that gives it away that he is afraid. And it is, it is, acting, is, what he is doing. He is acting, yeah. Potom si pustíte komentár k Barbarovi Conanovi, ktorý, ktorý, je úplne... Ktorý lepší. <laughs> Prvých 5 minút vysvetlí Arnold Schwarzenegger význam kutie meča, ako kutia meča je to isté s kutím osobnosti a... <laughs> A, oh, this is a great scene with yeah. the sword, like yeah. the melting of the sword. is the same as the melting of the man, and I am the man, and I am also the sword, and I'm melting the sword. No. Oh, This is such a great scene, and the, and the director, like, the way he shot the scene, like with the sword. <laughs> oh, good stuff. What did you say to the poster? this ako sme už povedali, ten film, tento nový kopiuje takmer všechny staré filmy, a je tam kopací centrá, je to takmer identické, ale. Možno, možno vďaka menšej invencii a možno aj vďaka tej PG-13, často sú oveľa menej zaujímavé ako, ako, ako tie pôvodné v tom starom filme. Nie, že menej zaujímavé, hlavne sú nudné. Také, mm. že to, je to také, že OK, hm, zabavil som sa na 5 minút a teraz idem si dať hranolky. Alebo... Ono, ono už v starom filme <laughs> sold the price. To sú tie hlavné nedostatky toho nového filmu, že chýbajú hlášky, chýba ten humor, chýba tá, tá, tá nerozhodnosť, či to naozaj je realita pôsobí ako si tak, tak prázdne oproti tomu starému, ktorý bol taký hravý a zaujímavý, zábavný. Tento, tento pôsobí ako taký, tak remeselne. Uh, ten nový prišiel o, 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 o tú divnosť, o tie, o tie zaujímavé nápady, ktoré boli v tom starom a boli, v tomto novom boli nahradené odkazmi na tie pôvodné zaujímavé nápady. A tiež sa staral, celý film bol o nejakej obrovskej invázii, ktorá bola každému ukrenutá, lebo nikto nevedel odkiaľ ide, čo sa deje. Tiež to v starom filme bola, bola predstavená celá tá banda um, mutantov, u, u ktorých s ktorými sa zoznámila mal si ich celkom rád a tak a zrazu im začal, začal im unikať dochádzal im vzduch a zomierali tam a bolo tam niečo, držal si palce Schwarzeneggerovi, aby, aby zvládol tú misiu ktorú nás zvládol, lebo inak zomrú tí, tí mutanti chudáci tam a oni nič nezle nespravili a v tomto len zmutovali. len zmutovali. No. A každopádne v tomto novom nič také, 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 podobne neexistuje. Je taký sterilný. Taký povrchný. Taký, že pomeň niekoho zabaviť a potom nech je zabavený. Nech je zabavený. OK, takže aké je záverečné zhodnotenie? Podľa mňa, keby ste si mali pozrieť jeden film, tak si pozrite radšej ten starý, pretože je zábavnejší. Je tam Schwarzenegger a jeho hlášky. <laughs> a keby ste mali možnosť si pozrieť dva filmy, tak si pozrite ešte raz s touto likou, starý, ale A s komentárom. <laughs> na ceste k Barbarovi Konanovi s komentárom. Ale... Ok, tak díky, že ste nás počúvali. Ja som Karič. Som Jablko. A počujeme sa na budúce. Get your ass to my yeah. Na Ja! <laughs> Ten Konan. Že prenábal je tvoj obor. Ja na tom, viem. <laughs> I'm sorry. It's on there. <laughs> ja viem. Ja viem. <laughs> The end. Get your ass to Mars! Yeah. Get your ass to Mars! Shut up. Shut up. Shut up.